taký prípad, že naša dedina je v doline, nad dedinou je kopec, polovica kopca patrí jednému katastru, jednej dedine, druhá polovica druhej dedine. A my sme si to mali odniesť najviac a tieto dve dediny majú rozhodovať o našom živote. Takže z obyčajného človeka sa stane nakoniec aktivista, ani nevie jak. Potom vo vašej verejnoprávnej televízii nás priradia k Rusku a podobné veci, že nás platia Rusi. Takže platíme my svojou menou, svojimi peniazmi, svojim časom, oberáme rodiny. Takže ja som prišla na pozvanie a stále hovorím, že ja som stále Československo a môžem vám povedať, že na Slovensku sme trošku ďalej ako Češi, ale vlastne vznikli už také skupiny, ktoré si predávajú informácie. Aby ste nehovorili, alebo proste ja nehovorím, že som proti zelenej energii. My sami doma máme vrt, zem, voda, keď ešte ani stavebný úrad nevedel, čo to je. Ja rada cestujem po svete, takže pozerám sa aj na tieto alternatívy, máme aj zelenú strechu. My teda sme už také skupiny, ktoré si predávame tieto informácie a ja vždy hovorím, že investori vám stále budú hovoriť to A. Všetko je dobré, nič neškodí, všetko je úplne super, najlepšie. A my vám chceme povedať to B a je už na vás, ako sa rozhodnete, či vymeníte peniaze za zdravie, alebo za to, aby sa vám proste lepšie žilo. Ja by som chcela upozorniť na vlastne, respektíve Dano Máčovský, máme www stránku zapravdu.sk. Toto vzniklo počas Vianoc. Je tu 36 štúdií celosvetových, 222 podštúdií, 800 proste odkazov a všetkého možného, kde tu hovoria, ako tie veterné parky škodia. A škodia hlavne v takých dvoch alebo troch veciach. Je to infrazvuk. Infrazvuk vlastne není ani v českej legislatíve, není ani v slovenskej legislatíve, není ani v rakúskej. Oni hovoria, že sa nedá merať a tak ďalej a tak ďalej. Spolupracujeme so svetovými vedcami a profesormi, takže ja nie som odborník, ja len zberám informácie a ja vám ich iba tlmočím. Infrazvuk je vlastne najhoršia vec z veterných parkov, ktoré vlastne generuje čím väčšia vrtuľa, tým väčší infrazvuk. Pohybuje sa od 0 do 20 Hz. Tento infrazvuk je nepočuteľný. Niektorí v svojich štúdiách uvádzajú, že ide do 5 km, niektorí do 10, niektorí do 15. My spolupracujeme so švédskym profesorom Kenom Metsonom, s našim pánom profesorom Žiaranom a ďalšími vedcami. V roku 2021 niekoľko členských štátov podalo otvorenú petíciu Európskej únii, aby sa začali zaoberať infrazvukom a hlukom z veterných elektrární, pretože aj vo Francúzsku už prebehli nejaké súdy, že to malo dopad na zdravie. To bol rok 2021. V roku 2025, 25. a 26. septembra profesor Ken, Metson a proste ešte lekári predložili, až v roku 25, si zoberte, ako dlho to trvalo tam, predložili Európskej únii podklady a dôkazy 10-ročné, 15-ročné o tom, že naozaj ten infrazvuk škodí. Európska komisia, čo sa nestáva tak často, nechala vlastne túto petíciu otvorenú a usúdila, že musí zmeniť legislatívu. V decembri sa mi podarilo pridať k tej petícii Česko a Slovensko, teraz riešime Poľsko, pridali sa ďalšie 4 krajiny do konca decembra. Táto kniha vlastne obsahuje tie štúdie. Ono je to ešte vlastne veľmi horúce, lebo ešte tam musíme niečo riešiť. Ja potom ešte robím takú jednu brožúrku, že ako sa chovajú starostovia. Tí, ktorí sú vlastne pre ľudí, tí, ktorí sú pre peniaze, prepáčte, že to tak priamo hovorím. Nemôžeme to dokázať, ale tak možno sú nejakým spôsobom zainteresovaní. Potom sa pozeráme na to, ako sa k tomu stavajú obyvatelia. Ja viem, že sú unavení z politiky, že majú všetkého plné zuby, ale sú to obyvatelia aktívni, neaktívni, alebo takí, čo za mňa niekto niečo urobí. Je to smutné. Potom vám zastupiteľstvo takisto
Bude to v tej brožúrke všetko. Takže vlastne vy ste dali dôveru zastupiteľstvu, ktoré v podstate rozhoduje za vás. A oni povedia, veď nechodíte na zastupiteľstvo, ale vy tam nechodíte, pretože ste im dali tú dôveru. Ale vyzerá to tak, že to všetci musíme kontrolovať. Čo sa týka toho infrazvuku, ten infrazvuk je samozrejme aj medzi nami. Je zo stromov, z mora, z autobusu, je z hociakých prístrojov. Investor vám povie aj z chladničky. Ale nemôžeme porovnávať chladničku s 250 alebo s 200 metrovou vrtuľou. Keď som sa pána profesora pýtala, že prosím vás, ako to mám tým ľuďom vysvetliť, že čo je to ten infrazvuk, lebo málo kto to proste nevedia, to tí ľudia pochopiť. Tak potom aj pán z Čiech, Čížek mi dal taký príklad. Predstavte si, že, lebo som sa pýtala ešte takto, vrátim sa k pánovi profesorovi, hovorím, no ale keď ten infrazvuk je aj medzi nami, medzi stromami, medzi autobusmi, proste medzi autami. A on hovorí, áno, ale autobus prejde a vaša bunka v hlave si v podstate odýchne. A potom zase ide nejaké auto a zase si odýchne. A druhý pán mi to vysvetlil, a to asi je najlepšie vysvetlenie, že predstavte si, že vám tečie voda. Zastavíte ju, kľud, tečie, zastavíte. Ale infrazvuk je, že kvap, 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 kvap. To znamená, že vy to ani necítite a vznikajú srdcovo-cievne choroby, problémy s tlakom, nervové choroby, buď začnete byť agresívni, alebo padnete do depresií a tak ďalej. Čo sa týka hluku, možno ste videli na internete, ide video, kde proste jeden pán starosta hovorí, že už by nikdy tu ten veterník nechcel. A keď vlastne rozprávame aj s tými investormi, mňa najviac mrzí to, že neinformujú ľudí. Keby ľudí informovali a tí sa rozhodli, tak je to všetko v poriadku. Ale arogantne jednajú s ľuďmi, proste prídu, vy si tu postavíte dom, chcete tu normálne žiť, niekoľko generácií, možno ste radi, že vám tam zostanú deti, mladí ľudia si zoberú pôžičku, postavia si dom a zrazu niekto príde a buchne vám tam 10 vrtúl. Dom je nepredajný. Vy máte zdravotné problémy. Tu sme riešili už aj otázky trestnoprávne, čo sa týka zastupiteľstva a starostov, pretože tým, že už vlastne tieto veci kolujú a už sú dostupné, tak si myslím, alebo podľa teda tých našich v kolektíve, čo máme tých sudcov a právnikov, už tá trestnoprávna zodpovednosť jednoducho sa jej nemusia vyhnúť, pretože ja sa pýtam, kto zaplatí za dom, v ktorom bývam, postavili mi tam veterné elektrárne, kto mi zaplatí ten rozdiel. A v podstate je nepredajný. Kto mi to zdravie, vy ani neviete, že to zdravie sa vám pomaly načína. Ale naozaj už sú rozsudky a to, že Európska únia povedala, že asi je to naozaj problém a dostala tie podklady, tak asi to ten problém je. Čo sa týka krajinného rázu, to je tiež Slovensko a Česko je husto obývaná krajina. A jednoducho sem tie veterné elektrárne nepatria. Keď dávajú nám do pozornosti, no veď Švédsko, veď Fínsko, áno, ale tam je, v Čechách je 136 obyvateľov na kilometr štvorcový, na Slovensku 111. A Fínsko a Švédsko má 16 až 18 obyvateľov na kilometr štvorcový, takže to je dobrý rozdiel. My nie sme proti zelenej energii, pozor. My sme za to, aby sa to s rozumom, s ľuďmi prekonzultovalo a bolo to postavené tam, kde to nikomu škodiť ani vadiť nebude. A máme aj riešenie. Česká republika, čo sa týka prenosovej sústavy, asi na tom dobre není, keď tu má nejaké blackouty a vyzerá to, že stále, jak upozorňujú, aby ste boli pripravení, možno budú ďalšie, pretože je tam zase súvis s Nemeckom a podobne, ale do toho nechcem ísť. To znamená, že máme riešenie také, že mikroinštalácie na domy, na fabriky, kde sa to hneď spotrebuje a tým by ľudia vlastne mali energiu lacnejšiu, aj fabriky a nezaťažovali by prenosové sústavy. Potom sú to geotermálne vrty, lenže tie trvajú dlho, tam oni sú veľmi nákladné. Keď poviem zo Slovenska, my sme možno skládková veľmoc, takže tam sa ešte dá sa riešiť energia zo skládok, ale tiež je to drahé. Tieto veterníky to je najlacnejšie, najrýchlejšie. A bola som sklamaná, keď som vlastne
My sme sa teda vďaka našej petícii dostali aj do parlamentu a boli sme pozvaní aj na energetickej komisii, kde nám vyhradili hodinu. Viete, čo to je hodinu? No to bolo strašne veľa pre nás. A strašne ma sklamala pani z Greenpeaceu, ktorá hovorila, že jednoducho chodíme po dedinách a proste robíme rozvraty a robíme zlo a tak ďalej. A ja zase hovorím, že po týchto dedinách chodia investori ako predajcovia lacných hrncov. A pritom tu žijete vy. A vy máte o tom rozhodovať. A mrzí ma, že tá pani z Greenpeaceu proste takto to komentovala. A ďalej, aby ste vedeli, podľa vašej ústavy, podľa listiny základných ľudských práv, podľa medzinárodných dohovorov, ako je Aarhuský dohovor, máte právo na informácie a včasné informácie ešte skorej, než sa to postaví. Potom je tam dohovor o krajine, kde každý štát je povinný si zachovávať tú krajinu. Čo by som ešte povedala? Neviem, keby ste mali nejaké otázky. Ešte čo som mala? Aha, no tým, že ten infrazvuk je vlastne takýto škodlivý, tak na Slovensku sme mali 3000 metrov. Prišiel pán nový minister a všetko to zrušil a vylobovali to na 1000 metrov. Ale zoberte si, že ten infrazvuk ide teda 5, 10 a väčšinou hovoria, že až do 15 kilometrov cez steny, cez všetko. Jednoducho jemu to neprekáže. On proste pokračuje cez veľké, pevné plochy. Není to ako vietor, že je stena a že skončí. A prečo lobovali na 1000 metrov? Teraz údajne sa pokúšajú na nejakých 700 metrov. No pretože, ako som už hovorila, sme husto obývaná krajina a nemali by to kde stavať. A to je ten celý problém. A všetci, boli sme teda aj, my keď sme začínali v tom roku 2020, tak nám to tí investori hodili pred Vianocami. My sme nemali Vianoce. My sme nevedeli, čo je vrtula, my sme nevedeli, čo je hluk. No proste bolo to strašné. A keď sme investorovi hovorím, toto ste si dovolili, no prepáčte, my sme to ako špatne napasovali. Nie, všetko to robia tak, aby ste o tom nevedeli, aby proste to bolo pre nich čo najvýhodnejšie, lebo si myslia, že ľudia sú sprostí a neštudujú na tých dedinách. Ale nie sú, aj z našej dediny vyšlo veľa šikovných učiteľov, profesorov, lekárov. Takže ja si myslím, že na dedinách sú veľmi šikovní ľudia a preto bývame na dedine, aby sme mali kľud a pokoj od tých veľkých miest. Preto sme si vybrali dedinu, aby sme zachovali to krásne, čo ešte tu je, aby nám nevznikla z toho priemyselná krajina. Neviem, ak budete mať nejaké otázky, tým, že som rýchlo prišla, tak mi možno vypadlo veľa myšlienok. Keď budete chcieť, tak môžete sa pýtať, ja vám veľmi rada odpoviem, ale kľudne pozrite hlavne stránku www.zapravdu.sk. Hovorím, nazývali nás hoaxeri, klamári a neviem čo, ale občas nejaký ten investor už povie, že sme parťáci, tak to už sme dostali vyznamenanie. A dokonca tým, že píšeme všade u nás na ministerstvo, prezidentovi, všade píšeme. Musíte aj vypísať, jednoducho sa nesmiete dať. Oni sa ľudí totiž to boja. To nevadí, že u vás boli teraz nové voľby. Nech dopadli ako chceli, možno ste si to nejak inak predstavovali, ani my sme si to u nás nepredstavovali tak, jak to je, ale myslím si, že pre tieto vrtule táto vláda je naklonená, že Green Deal 000. Takže môžeme si len pomáhať, vymieňať skúsenosti. A hovorím, ak budete mať nejaké otázky, veľmi rada vám odpoviem. Len aby ste vedeli, že z toho jedného veterného parku zahynie niekoľko tisíc tón hmyzu. Ste tu včelári. A včely dokážu vyletieť aj tých 300 metrov aj viac. Potom, ak chováte kone, máme posudok z univerzity, kôň je veľmi citlivý, lebo aj my chováme kone a robíme hypoterapiu. A vlastne to, čo vy nezachytíte, ten kôň to zachytí a tam hrozí, že sa splaší, zraní tie deti a tak ďalej. Máme taký výcud, by sa dalo povedať, z vedeckej štúdie 40 vedcov a profesorov z celého sveta, ktorí 15 alebo 20 rokov skúmali, aké vplyvy majú veterné parky a prišli na to, že až do 15 kilometrov sa mení mikroklíma, všetko. Ďalej, ďalšia štúdia, čo je v tej knihe, je odpadávanie tých čiastočiek z tých lopatiek. To je natrvalo znehodnotená pôda.
Potom seizmicita. Si zoberte, že investori vám povedia, že to ide do hĺbky 2-3 metre, áno, takýto kolos, ale zabudli povedať, že ešte sa musia robiť pilotné vrty. Tam hrozí seizmicita, spodné vody a tak ďalej. O vtákoch ani nehovorím, u nás si dovolia povedať investori, že veď vtáci to obletia. Takže ten prúd to chytí. Takže ono to, keď to škodí zvieratám, a ja sa pýtam, a kde je človek, tak asi to škodí aj človeku. A hovorím ešte raz, to zopakujem, ak sa s tým zaoberá už Európska únia, tak už je asi čo povedať, že asi pochopili, že zrejme to nebude len to zelené. Takže je to na vás, vlastne na poslancoch a na vás, aby ste sa postavili a nechcete pod tým žiť, lebo presne, ako pán povedal, niektorí jedna, potom ich bude 200, 300, my sme mali Rakúšanov, teda sme zavolali normálne originál ľudí, ktorí žijú pod veternými parkami. Povedal, nejak som to neregistroval, najprv bola 1, 3, dneska otvorím oblok, je ich tam 250 až 300, neviem spať. A ja sa pýtam, prečo tieto veterné parky Rakúšania si nedali ďalej do krásnej krajiny, no lebo to dali proste Česko, Slovensko a maďarským hraniciam. Dokonca jeden starosta z Rakúska sa potom preriekol, že odkedy tam sú veterné parky, nemôže spať. No, je to tak, akože sa preriekol a oni všetko budú hovoriť, že ako je v poriadku. A v Rakúsku už má ten park tretieho majiteľa, údajne Nový Zéland alebo Austrálie. Takže presne, ak ste vypovedali, likvidácia, koniec odídu a tým pádom proste im je to jedno. A dokonca neviem, či u nás aspoň tie zmluvy sú tak robené, že jednostranne za všetko môže obec musí udržiavať cesty. Zoberte si, že koľko domiešavačov, koľko armatúry, koľko betónu vám pôjde na tú jednu vrtvu. To sú desiatky tón a zostane to v zemi. To už je nezvratný stav. Tak jak postavenie tých vrtv, to je takisto nezvratný stav. Ak niekto fakt chodíte do Rakúska na to letisko, do tej Viedne, to tam je strašné. To je námesačná krajina. Takže prosím vás, nebuďte ľahostajní. Zachráňme si to Česko, Slovensko, tú krásnu prírodu. Nie je všetko zelené, tak ako oni prezentujú, je to biznis, ľudia nikomu nezaujímajú. Tak prezentujte to aj ďalej, aby sa aspoň začali o to zaujímať, či starostovia alebo poslanci.